Zarábanie prišlo skôr, ako som čakal. Ahoj, volám sa Mišo a toto je moja Fiatka, na ktorej som prešiel minulý rok vyše 10 000 km v 16 krajinách sveta. Chcem si splniť veľký sen a prejsť na Fiatke Afriku. Plán to je nielen odvážny, ale aj finančne náročný a preto aj takýmto spôsobom hľadám ľudí, ktorí sú ochotní podporiť tento môj projekt. Prosím, zdieľajte túto výzvu, navštívte moju stránku na fiatke.sk a pomôžte mi dostať sa do Afriky. Ďakujem.